My jsme křesťané, hej, nejsme jehovisti. Tak si myslí a většina z nás. Ale ty většina... taky zpívaj. Hej, no. Ale trošku jinak. Jste to pod ním trochu okoukali, ne? Čože? Ne, ne, od... skoro by se povedal, že oni od nás, vieš. To jsou kopiranti jedni, ne? Aby si srandu. A prostě snažíme se přiblížit nášho Boha ľuďom. A že vůbec to také nie je ta viera, že to nie je iba o rečach, ale že to je niečo praktické. A to se snažíme ľuďom dať, povedať a hovoriť o tom, ako to funguje v našich životoch. Není to komplikované. Vlastně to bylo takto, že keďže som zo Slovenska, tam väčšina ľudí verí, hej. Ale verí to tak, že vlastne chodia do kostola, pretože je to tradícia, nič viac. Neprežívajú to v reálnom živote. No a ja som bol jeden z tých, s tým, že keď som prišiel domov, no ja som rád chodil na diskotéky, zabavy a stále som taký party life, to mám rád doteraz. Ale vždy, keď som prišiel z nejaké také veci domov a proste nebolo to ono, vieš, prídeš domov asi zničená, alebo neviem, proste taká, že nepotrebný. Ja som sa cítil taký nepotrebný prázdny. No a potom, keď som išiel na nejakú diskotéku, alebo čo, proste vždycky som sa vrátil s tým, že do pár minút som zaspal, že som nerozmýšľal ďalšiu hodinu nad tým, že čo sa deje, vieš. Ale až odstupom času som začal chápať tomu, že ako to funguje, vieš, že čo robí Ježiš v mojom živote. Ako tak, že proste, že neriešiš zmysel života, že čo je tvojím zmyslom života, že možno, že to momentálne teraz neprežívam, že som Bohom milovaný a také veci, ale proste neriešim veci, jak väčšina mladých, že proste, že sú úplne hotoví z života, že chcú sa zabiť, chápeš? Väčšina, veľa mojich kamarátok sú pesimisti totálni, že ten život je na prd, vieš, že každý hovorí, že všade sa to len kuruje a toto a tamto a proste idem sa zabaviť, tak sa opijem, mám sa 5 minút dobre a potom vytriezviem a som zase zničený, zdrvený zo života, vieš. Moje predstava Boha, že to není dedo, že nesedí na ovláčku, neviem, či to riadi, skôr by som povedal, že je to... Skoro si ja neviem predstaviť, skôr si ho predstavím ako milujúceho otca, vieš, nejako starého detka. Ľudí si myslí, že Boh je človek, ktorý trestce, vieš, že keď niečo zle robíš, ideš do pekla, vieš. Ľudia si myslia, že je Boh, niektorí, že je Boh jak automat, že proste niečo poviem, to mi dá, vieš. Boh si myslí, že ľudia si myslí, že Boh je ako čo viem, že by mal sluchátka, že na čo hovoríš a to nepočuješ. My to poviem, informácie to je všetko iba teória čistá. My sa snažíme ponúknuť priamy vzťah, prvý kontakt s Bohom, vieš, že proste povedať, že ľuďom, že proste áno, Ježiš zomrel pred 2000 rokmi, zomrel za tvoje hriechy, keď ho príjmeš ako pána spasiteľa, skús ho prijať, uvidíš, čo sa stane.